Čau, ja som Peťo a dneska ideme odmocňovať bez použitia kalkulačky. Konkrétne to bude číslo 243. V prvom rade je dôležité si uvedomiť, čo je to odmocnina. Keď hovoríme o druhej mocnine, hovoríme o ploche štvorca, pretože mocnina znamená, že mám stranu A krát strana A. To je A na druhu, to je nejaký výsledok. A opačný postup, máme plochu štvorca, napríklad 243, a chceme zistiť dĺžku jednej jeho strany. No a na to máme vlastne odmocninu. Štandardne používame na to kalkulačku, ale teraz kalkulačku dáme preč a použijeme len pero, papier a pár známych operácií. Tak poďme na to. V prvom rade chceme vedieť, koľko je odmocnina z 243, tak si to tu zapíšem, dám otáznik, aby som vedel, že k tomu vlastne sa mám dostať. No a prvý krok, ktorý je dôležité si uvedomiť, je, že potrebujeme nájsť takú druhú mocninu, ktorá sa ešte nachádza v 243 a je samozrejme zložená z celých čísel, teda nejaké celé číslo na druhu dá nejaké číslo, ktoré bude v 243. Takže skúsime, čo by to mohlo byť, 14 na druhu? Koľko je 14 na druhu? Ja použijem mriežkové násobenie 14 krát 14. Samozrejme robím to relatívne nepresne, čo sa týka nákresu, ale verne, čo sa týka logiky. Takže toto je 1 x 4 je 0,4, 4 x 4 je 16, 1 x 1 je 0,1 a 1 x 4 je 0,4. No, takže súčet týmto smerom tu je 6, týmto smerom je 9, týmto smerom je 1 a zvýši tam 0. Čiže to je 196, to je 14 na druhu. 196 sa ešte stále vôjde do čísla 243, ale môže ešte existovať aj vyššia mocnina, ktorá sa do toho vôjde. Čiže skúsime preskúmať 15 na druhu. 15 na druhu, keď nevieš rýchlo zrátať z hlavy, tak veľmi efektívny postup je mriežkové násobenie. Takže 0,5, 0,1, 0,5, 25. A znovu ideme týmto smerom sčítovať čísla odzadu 5. V tejto diagonále je 12, jedna zvýši a tá jednotka sa priráta k tejto diagonále, čiže tam je dvojka a zvýši tam 0 na začiatku, čiže 225. To sa ešte vôjde do 243, ale ešte môže tam byť aj iné číslo, ktoré sa môže do 243 vojsť, a to je 16 na druhu. Takže znovu pomocou mriežkového násobenia. A výhoda tohto mriežkového násobenia je v tom, že keď máš po ruke len kus dreva a ceruzku, tak nie len, že to bude vyzerať pekne na tom dreve, ale bude to aj vysoko efektívny spôsob vynásobenia dvoch čísel. A navyše, dá sa s tým ohúriť. Takže znovu, tu bude 6, tu bude 15, jednotka zvýši z 15, 1 plus 1 je 2, čiže 256. Ale 256 už je viac ako 243, už sa to do toho nevôjde, čiže určite to bude číslo 15 celých dačo, lebo 16 je už moc veľká umocnená na druhu. 15 umocnená na druhu je menšia, čiže nejaký ten drobok tam ešte bude. Čiže to bude 15 celých dačo. Čiže teraz môžeme s kľudným svedomím vylúčiť 14 z hry aj 16. A ponecháme tam teda tú 15, 15 na druhu. Dobre, čo teraz s týmto? Nakreslíme si štvorec. No a ten štvorec je nakresliť veľmi jednoduché. Znovu, keď toto budeš predvádzať na nejakom kuse dreva,
tak môžeš okolie veľmi ohúriť a navyše budeš veľmi presná alebo presný. Takže tento štvorec má plochu 243. A my tú plochu 243 rozdelíme na drobno. Rozdelíme ju tak, že odkrojíme takýto kúsok, pásik s nejakou šírkou a rovnaký pásik odkrojíme aj z druhej strany, čiže takto. No dobre. A teraz vieme, že týchto 15, tento štvorec sa určite nachádza v 243, teda 15 na druhu. A to bude táto tu časť. Tu bude 15, tu bude 15. To je tento štvorec. Zvýrazníme ho žltou, tak ako máme výsledok toho bádania, ktoré číslo sa vôjde do 243. Čiže toto je 225. 225. No ale my potrebujeme ešte k 243 dačo pridať z tej 225, aby sme sa k tomu dostali. A to je presne táto tu časť, ktorá tu ostala. Túto časť, tento malý štvorček, zanedbáme, budeme ho pokladať za nejaké zaokrúhlenie. Takže ten nás teraz nezaujíma. A zaujíma nás iba táto tu časť. Táto. A táto. Aká plocha tam bude? No, keď si vezmeme túto vzdialenosť ako x, tak to isté bude aj tu. To bude tiež x. No ale v zásade táto vzdialenosť bude 15, aj táto bude 15. Čiže obsah tých zelených plôšok, alebo jednej z nich, bude 15 krát x. Ale my vieme aj hodnotu tej plochy. My vieme, že tá zelená plocha musí byť rozdiel medzi 243 a tou 225, lebo spoločne tá žltá a zelená plocha dajú 243. Takže 243 minus 225 rovná sa 18. Čiže 18 to bude plocha tej zelenej časti. Ale zároveň máme ju rozdelené na dve rovnaké polovice. Takže 18 polovíc, to bude 9, bude plocha jednej. A 18 polovíc, to je rovné 9, bude plocha druhej. Takže teraz to dáme dokopy. Plocha zeleného obložníka. Čiže plocha toho jedného zeleného obložníka je 15 krát x. To sú vlastne dĺžky jeho strán. Ale to vieme, že sa rovná 9. No a samozrejme, podelíme to 15, pretože chceme získať x, samozrejme, ako vždy. Takže x rovná sa 9 lomeno 15. A keď pri tejto záležitosti použijeme štandardný postup delenia 9 deleno 15, stále pracujeme bez kalkulačky, úplne s vedomostiami, ktoré máme zo základnej školy. Čiže to 0, v 90 sa to nachádza koľko? 6 krát. 6 krát 15 je 90. To odčítame, máme 0, čiže máme výsledok 0,6. Čiže x je 0,6. A teraz čo s tým? My vieme, že celý tento štvorec, aj s týmto malým zaokrúhlením, má plochu 243. Takže plocha štvorca je 243. A odmocnina z tej plochy je vlastne dĺžka tej strany, toho štvorca. A koľko je dĺžka strany toho celého štvorca? No to je 15 aj s x navyše, čiže to je 15 plus x. 15 plus x. A koľko je x? Vyrazníme sa tiež zelenou. X je 0,6, takže to je 15 plus 0,6, to je 15,6. Plocha celého štvorca, ak je 243, tak strana toho štvorca má 15,6. To je predpoklad. Prvý odhad, že či to tak naozaj je. Dám do kalkulačky odmocnina 243. Čiže toto je, označím tu, že prvý odhad. Prvý odhad. No a
Tento prvý odhad porovnáme s kalkulačkou. Kalkulačka. Odmocnenie z 243 je 15,5884572,7. Takže treba povedať, že ten prvý odhad len pomocou jednoduchých matematických úkonov a pomocou uvedomenia si toho, čo to znamená geometricky, dá veľmi presný výsledok, ak chceš odrezať nejakú dosku, ktorá má stranu takúto dlhu, tak to už je naozaj presné, ak hovoríme o presnosti na milimetre. Takže s týmto tu dokážeš už veľké zázraky, ak chceš zistiť dĺžku v strane takéhoto štvorca, len z toho, že vieš plochu. Ale dá sa ísť ešte ďalej, dá sa to ešte spresniť ďalšou iteráciou podobným spôsobom. To znamená, skúsme ísť od prvého odhadu preč, čiže dajme si tam nejakú inú farbu. Prvý odhad bol tento, 15,6, že odmocnenie z 243. Ono sa to k tej kalkulačkovej hodnote relatívne dobre blíži, keď zaokrúhlime na jedno desatené miesto ten kalkulačkový výsledok, tak naozaj to 15,6. A poďme skúsiť rozmýšľať, ako by to bolo, keby sme chceli ísť ešte presnejšie, že chceme ešte nejaké desatené miesta pridať. Že nám nie je, že proste to je málo 15,6, musíme byť presnejší. Tak